Život športového žurnalistu to nie je len neustále písanie o športe, ale aj potvrdenie skutočnosti, že nášmu remeslu sa naozaj rozumieme. Rok 2013 priniesol novinárom nie len mnoho práce počas významných športových podujatí, ale aj trochu oddychu a v neposlednom rade i zábavy už na treťom ročníku Forma Club Media Cupu. Súťaž o najlepší športový kolektív v slovenských médiách je už pravidelnou letnou doplnkovou akciou, na ktorej sa spojí súťaživosť so zábavou slovenských športových novinárov. Tí sa stretli len pár dní po skončení majstrovstiev sveta v hokeji v Košiciach a Malej Ide, aby si zasúťažili a oddýchli si po náročnom pracovnom období. Novinári si vyskúšali, ako na tom sú so svojím praktickým športovým majstrovstvom. Ešte predtým patrilo úvodné slovo hlavnému organizátorovi tejto skvelej akcie. Je to podujatie, na ktoré sa všetci novinári zo všetkých zúčastnených médií nesmierne tešia. Koná sa v nádhernom prostredí, v luxusných, krásnych areáloch. Hovorím o regionálnom centre, o hoteli, o športoviskách. Stretávajú sa tu ľudia, ktorí sa veľmi dobre poznajú z mediálnej branže a majú 3 dni na totálny oddych, pokoj, zábavu. Pre mňa osobne je to z aktivít, ktorým sa ja venujem, najzaujímavejšia, najkrajšia a taká najemotívnejšia akcia, ku ktorej mám najsilnejšie puto vzťah. Ako teda bude športový víkend prebiehať? Piatkový večer je spojený vlastne vždy s indoorovou aktivitou, v sobotu takisto dážď, keďže podmienky vlastne v tenisovom klube, v ktorom budeme, sú aj dve kryté haly, sú absolútne ideálne na to, že v nich aj dnu vieme hrať aj tenis, aj stolný tenis, aj badminton. A koľko tímov sa tretieho ročníka zúčastní? Tohto roku je to 6 mediálnych tímov, sú doplnené vlastne o môj tím ako organizátorský a pod značkou Výživovou doplnku Jodis Koncentrát sa zgrupujú všetci hlavní partneri, ktorí toto podujatie podporili. Všetko sa to ale nedokázalo obísť bez určitej podpory. Moja maximálna vďaka patrí generálnemu partnerovi športového relaxačnému centru Forma Club v Košiciach, potom vlastne partnerom z kategórie hlavných partnerov. Je to novootvorené golfové ihrisko Red Fox v Malej Ide. Výživový doplnok Jodis Koncentrát, hotel Slamený dom, kde sa momentálne rozprávame. Tento hotel je atypický tým, že jeho strecha je strstený, ktorá údajne blahodárne pôsobí na spánok človeka, tak som zvedavý, že teda koľko sa tu počas tohto nášho víkendu bude spať a ako skutočne naozaj táto netradičná strecha tohto krásneho hotela bude aj pôsobiť na vás účastníkov. Či mala strecha skutočne blahodárne účinky na spánok, k tomu sa ešte vrátime. Teraz ale vyrážame na prvé športové stanovisko a tým bolo miestne 9-jamkové ihrisko golfového klubu Red Fox v Malej Ide. Práve tu si novinári vyskúšali, ako im ide odpaľovanie a patovanie. Úvodnými údermi začala víkendová súťaž od celkového víťaza Forma Club Media Cupu. I tu na všetkých účastníkov čakal dokonalý servis vrátane dobrého jedla a pitia. Akí sú novinári golfisti, sme sa spýtali trénerky miestneho klubu. Zaujímalo nás, čo im ide dobre a čo menej. No myslím si, že novináři ako golfisti sú opravdu vynikající a myslím si, že im to šlo. Ako je na tom golfový klub a aké sú jeho plány do budúcna? Spousta lidí z Košic dojíždělo, dejme tomu, na golf do Tatr. A teďkom vlastně už se většinou všichni golfisti stáhli sem, což znamená, jsou rádi, že už je tady normální ihrisko, dejme tomu hratelné. A mezinárodní turnaje se tady zatím ještě nepořádají, protože k mezinárodnímu turnaji potřebujeme 18 jamek. To znamená, zatím máme 9 jamek, ale do budoucna se určitě postaví dalších 9. Po ťukaní a oťukávaní sa všetci zúčastnení vrátili na hotel, kde ich čakalo spestrenie piatkovej noci. A to v podobe turnaja v pokri. Ten si vzal pod palec profesionálny tím spoločnosti Olympic Casino Slovakia. Niektorí si tak vyskúšali túto zábavu poprvýkrát v živote, no bolo vidieť, že i s kartami v rukách to športoví novinári berú smrteľne vážne. Napokon išlo o dôležité body a nie len to. Účastníci podujatia odohrali špeciálny pokrový turnaj o ceny v hodnote 1000 eur. Ja očakávam, že dnes zažijeme úprimnú, spontánnu a vlastne naplnenú atmosféru. Ľudia sa budú baviť, zabávať. Potrebujeme, aby ľudia sa cítili príjemne a fun. Takže týmto považujeme dnešný turnaj za otvorený. Šafla pendil, veľa šťastia, good luck. Hra prebiehala až do skorých ranných hodín a práve tu si naša televízia dokázala vydobiť najlepšie postavenie, keď vybojovala celkové prvé a druhé miesto. Taktiež sme získali prvý, no žiaľ posledný pohár. Po náročnom dni sme sa pred uložením do perín spýtali riaditeľky hotela Slamený dom, čo všetko ponúka hotel pre svojich klientov a či majú novinári nejaké špeciálne priania. Zatiaľ už nie, ale sú fakt úžasní. Všetci sú spokojní, snaď. Tak ponúkame v podstate ubytovanie, máme reštauráciu, kapacita asi nejakých 120 osôb, čo sa týka sály, budeme v budúcnosti nejaký bowling preferovať a potom budeme mať aj wellness. Tunajšia strecha je vraj zázračná, je to pravda?
Kvôli tomu, že máme vlastne slamenú strechu, ktorá je strašne, strašne blahodárna na zdraví a tak ďalej. Spí sa pod ňou skvele, mám to sama odskúšané, takže tak. Na druhý deň sa rozbehlo skutočné športové zápolenie. Už od rána sa v tenisovom klube Golden Dogs v Malej Ide odohrávali tie najvzrušujúcejšie súboje v raketových športoch. Jedným z účastníkov boli zástupca generálneho partnera celého Forma Club Media Cupu, športovo-relaxačného centra Forma Club, jediného health clubu na východnom Slovensku s kompletnou ponukou fitness a wellness služieb na jednom mieste, ktorý sa vyznačuje jedinečnou klubovou a rodinnou atmosférou. Toho sme požiadali, aby nám prezradil niečo o spolupráci a ponúkol i náhľad do budúcich ročníkov. Je to už dlhodobá spolupráca so spoločnosťou Creative Sport Media a veľmi radi podporíme prakticky športových novinárov. Veľmi radi ich aj privítame v našom Forma klube. Sú vynikajúci športovci, ja mám za sebou už niekoľkoročnú profesionálnu prax aj ako tréner a mám možnosť to porovnávať z tohto pohľadu. Úroveň je relatívne vysoká vzhľadom k tomu, že ide o amatérov alebo bývalých športovcov. A každý si tu vlastne nájde to svoje. Keďže novinári sú každý rok za notesmi, za mikrofónmi, umožníme im týmto spôsobom sa stýsť, stretnúť sa, zašportovať si, užiť si to, čo si užívajú profesionálni športovci každý deň počas ich profesionálneho života. Tak veľmi radi privítame a rozšírime spoluprácu tým spôsobom, že možno rok sa nezídeme v tomto prostredí, ale zídeme sa priamo v našom Forma klube, kde máme vynikajúce podmienky na realizovanie takýchto akcií. Ani na druhý deň nemohol chýbať pozorný hostiteľ Branislav Lacko, ktorý hodnotil výkony novinárov i celú akciu veľmi kladne. Nájdu sa tu určite borci, ktorí majú super výkony a na ktorých zápasy v rôznych týchto odvetviach sa určite dá pozerať. Pre mňa osobne, z hľadiska mojich aktivít, je Media Cup akcia roka a cítim aj tu vlastne na týchto ľuďoch, ktorí sem prišli a sme tu spolu vlastne od toho piatka, že aj pre nich je to skutočne akcia roka a vlastne tento koncept športového eventu v Malej Ide. Zmes raketových športov, kolektívnych športov, Super Areál 1, Super Areál na golfe, krásny hotel. Je koncem, ktorý sa snažím ponúkať vlastne aj firmám v Košiciach a v blízkom okolí v rámci nejakých team buildingových aktivít. A keď vidím, že to funguje aj tu na týchto ľudí, tak viem, že to bude fungovať aj v nejakej biznis sfere. Z tohto miesta moja obrovská vďaka patrí generálnemu partneru spoločnosti Forma Klub Košice. Rovnako je to výživový doplnok Jodis koncentrát. A práve výživový doplnok Jodis koncentrát, použitím ktorého je možné zabezpečiť potrebné množstvo jodu v tele a minerálna voda 24 Jodis nás držali na nohách po ťažkých dňoch i nociach. Jod a Jodis úzko súvisí so zdravím, ako aj toto podujatie. Takže podporujeme zdravie, podporujeme šport, podporujeme hodnoty, prírodu a tak ďalej. Musíme len vyhodnotiť to, že skutočne pitný režim zabezpečuje voda Jodis 24, ktorá svojimi prírodzenými vlastnosťami je veľmi dobrá aj na ťažké poopičné stavy, ktoré sme dneska ráno mohli sledovať. Takže odporúčam všetkým. Tenis, badminton, stolný tenis a hlavne futbal. Tu sa v sobotu rozdávali body. Víťazom futbalového zápolenia bol tým Denníka plus jeden deň. A nám sa podarilo vyspovedať najúspešnejšieho strelca týmu Michala Bachratého, inak nášho bývalého kolegu z televízie Digisport. Ten neskrýval radosť z dobre odvedenej práce. Futbalový turnaj proste bol vyrovnaný, bol zaujímavý, hoci miestami pršalo, ale cieľ sme splnili, futbalový turnaj sme vyhrali. Niekedy sa hovorí vo futbale, že nedáš gól ani zo 100% šance a môžeš hrať do rána. Do čo som Jakopov, to tam padlo z troch zápasov 7 gólov. Si myslím, že konečne pekná bilancia. A ako odmenu si vychutnal aj kúpeľ v ľadovej vode miestneho bazéna. Ja by som to neskočil aj sám, ale keď to takto vyplynulo, tak bola studená, ale radosná. Po náročnom športovom dni bolo na večer prichystané pre všetkých novinárov príjemné posedenie v reštaurácii Forma de Gusto v priestoroch generálneho partnera akcie športovo-relaxačného centra Forma Club. To bolo spojené so sledovaním finálového zápasu Ligy majstrov. I tu išlo o ceny, ktoré pre úspešných tipérov venovala stávková kancelária Doxbet. Tento večer sa už dostalo i na športovcov novinárov, aby zhodnotili svoje výkony a načrtli spokojnosť s výsledkami i atmosférou skvelého športového víkendu. Bolo to fantasticky zorganizované, bol som až prekvapený, na akej úrovni to je. Strašne sa mi páčil jeden fakt. Každý nemôže vedieť všetko. Nemôže vedieť každý hrať badminton, nemôže vedieť každý hrať tenis alebo futbal. Ale ako náhle chytil každý jeden novinár, hocičo do ruky alebo ku nohe, tak s tým vedel narábať.
je to fantastický fakt, že nielen, že o tom píšeme, robíme, ale to aj, tomu aj rozumieme a vieme sa patrične k tomu aj postaviť. Tak to sa mi páčilo. Klobúk dolu pred organizátormi a pre všetkými, čo to pripravili. Nemám tomu co vytknúť, jídlo, pití, všechno. Organizátoři sa úžasne starali, takže tady je naprostá spokojenosť. A takto svoju účasť hodnotil líder týmu denníka Pravda, ktorý sa stal celkovým víťazom. No, vzhľadom na to, že sme sa zišli na poslednú chvíľu a v improvizovanej zostave, lebo niektorí tradiční účastníci zostali doma, mali na to svoje dôvody, tak ako nečakali sme, že takto to dopadne a že budeme vôbec miešať karty niekde v popredí a že vôbec, že vyhráme, tak to sme vôbec nečakali. Našej redakcii patril úvodný deň, keď sa nám darilo na golfovom ihrisku. Dokonca som si splnil niekoľko svojich detských snov, napríklad ako šoferovanie golfového vozíku. Takže ja sa v podstate nemám na čo stiažovať. Ale predovšetkým za pokrovým stolom. Zhodnotil som soupeře předem a neočekával som ho až tak moc, ale u toho finálového stolu už som si začal věřit, že by to mohlo jít a vyšlo to. Pohár za pokrové prvenstvo bol naším prvým aj posledným väčším úspechom, a to z dôvodu mnohých zranení. Omezila mě zlomenina, ale udělal jsem pro vítězství všechno, co jsem mohl. Po športovej stránke to bola úplná katastrofa, pretože som sa sám vyradil z hry hneď po príchode. Nakopol som si palec a nemohol som hrať nič, ale každopádne napríklad v golfe som si urobil osobný rekord. Svoje prednosti sme ale zužitkovali aj inde ako na športoviskách. Je určitá oblasť, ktorú sme vícemenej ovládli. Tá sa týkala především restaurační zóny. Konečné slovo tak patrilo vedúcemu našej výpravy, aby účasť televízie Digisport zhodnotil. Z pohľadu Digisportu možno hodnotiť toto podujatie za nevydarené po športovej stránke, ale na tom športovom poli sme nepodali až taký výkon, ako ho podávame možno na tom poli pracovnom. Čo teda tento športový víkend priniesol všetkým novinárom? Strašne dobrá akcia, ktorá, to, že sa novinári dajú dokopy a strávia spolu 2 dni, je podložená alebo je spútaná niečím takým, ako je aké normálne kamarátstvo. A to je podľa mňa najväčšie plus a najväčší bonus tejto akcie. Takže tretí ročník bol vydarený ako športovo, tak vzťahovo, tak spoločensky a kiež by takýto akcií bolo viac. Všetko by to však nebolo možné bez jedného človeka. Je to ako veľká vďaka patrí samozrejme hlavným organizátorom Bráňovi Lackovi, ktorý to celé vymyslel a ktorý to dáva dokopy a zabezpečí všetko organizačne aj logisticky tak, aby to malo nejaký zmysel. To, že je to na východe, ako aj na východe žijú dobrí ľudia, to je dôkaz. Myslím si, že organizuje to na vysokej úrovni, má okolo seba ľudí, ktorí mu s tým veľmi pomáhajú a proste dal Mediacup určitý punc a ľudia sa na ňo každý rok tešia a každý rok si ľudia to odnášajú pekné zážitky a neodrádza ani nás zo západu, neodrádza ani tá dlhá cesta vlákom alebo autami a vždy sa radi chodíme. Veľmi dobre zorganizované vďaka Braňovi Lackovi a spol, ktorí to už organizujú nie je prvý raz, takže majú s tým skúsenosti. Toto bol tretí ročník. Veľmi vydarené, nebolo to na silu, nebolo toho veľa, bolo to veľmi vkusné, takže sme sa nezničili. Na druhej strane sme si aj zašportovali a mohli sme si vyskúšať aj také trošku pre nás atypické športy, ktorým sa napríklad ja nevenujem, pretože ping-pong nehrávam ani badminton, ale aspoň sme si to mohli vyskúšať, takže vysoko to hodnotím pozitívne. Za všetko hovorí iba jeden jediný fakt, neviem čo by som vytkol. Fantázia. Tretí ročník je už minulosťou. Ako bolo spomenuté, z prvenstva sa teší denník Pravda. Všetci ostatní už netrpezlivo čakajú na ďalšie pokračovanie, keď budú môcť zodvihnúť nad hlavu víťazný pohár. Isté je však jedno. Krásne spomienky z tretieho ročníka Forma Club Media Cupu, ktoré zostanú dlho v mysliach všetkých športovcov novinárov.